Partnermi slovenského kartingového pohára sú spoločnosť Rikl, Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária BEMI, Lukas Stav, Steps a Ematech. Priatelia, príjemné predposledné 5. preteky pohára SKP. Dnes sme opäť vycestovali za hranice Slovenskej republiky, a to konkrétne do Rakúska na trať Speed World nedaleko mestečka Bruck an der Leitha. Opäť budeme svedkami akčných momentov, napínavého súťaženia a pevne verím aj dobrej nálady. Vítajte pri pozeraní slovenského kartingového magazínu. Dnes sa pozrieme na kategórie Easy 60, Rotax Mini Max a Rotax Max Junior. V prvej z nich pretekajú jazdci s podvozkami aj motormi rovnakej značky, pričom objem valcov predstavuje 60 cm3. V Rotaxových triedách je štandardizovaný iba motor. V rámci jednotlivých Rotaxových kategórií sa upravuje kompresný pomer a mení typ riadiacej jednotky. Ale keďže tieto preteky sa konali v 1. septembrový víkend, neodpustili sme si malý prieskum. Aký si mal začiatok školského roka? Hodně dobrý. Šel jsem do nové školy, takže si tam dělám ještě kámoše. Už jsem si udělal a bavím se tam. V pohode. Mali sme prvý deň, sme skoro nič nerobili, takže sme iba proste boli na jazerách, takže bol dobrý akože. Dobrý a šikovný. Som si akorát našiel prvého kamaráta a bolo super v tej. A je super aj už. Aký bol tvoj prvý týždeň v škole? V pohode, dá sa. Tak bolo to v poriadku, ale bol by som radšej, keby prázdniny boli ešte dlhšie. No, bolo to zaujímavé, lebo to bol môj prvý deň vlastne na strednej, ale tak, mohli by byť prázdniny dlhšie, ale dá sa to. No čo už, život je život. Chalani, aký bol váš prvý týždeň v škole? Zlý. Nuda. Nuda, takisto. Všetci radšej pretekajú, ako by mali chodiť do školy. Aký bol tvoj prvý týždeň v škole? No, zatiaľ sme sa neučili, takže to bolo dobré. Aký bol tvoj prvý týždeň v škole? Ľahký. V pohode. Čo ste robili? No, predstavovali sme sa s novými žiakmi, dávali sme si nové učebnice a nič, neučili sme sa. Dobrý. Dobrý zatiaľ, lebo sme sa ešte neučili. Dobrý. Chlapi, aký bol váš prvý školský týždeň? Na jednotku. Výborne to bolo. Chlapec chodí jeden do školy, druhý už nechodí do školy. Veľké kolóny boli, takže na paradu. 3 deti, takže od rána chaos. Stojím v kolónach. Hrozné. Potom do školy a už svätý pokoj, nie? No, svätý pokoj do práce. A teraz poďme jazdiť. Kvalifikácia v kategórii Easy 60 skončila veľmi tesným víťazstvom Thea Ganadika. Hneď druhý s rozdielom neuveriteľných 500 skončil Viktor Kurinci. Viktor, my sa teraz máme aktuálne po kvalifikačnom kole, alebo teda meranom tréningu. Ako hodnotíš svoju jazdu? Tak dobre sa by jazdilo a bola to zábava. Všimli sme si, že si skončil druhý, ale s rozdielom extrémne nízkym. 500 sekundy tam bolo na Thea Ganadika. Je to pre teba sklamanie alebo skôr výzva? Výzva, tak budeme bojovať počas preteku, lebo sú minimálne rozdiely. Tie rozdiely potom medzi druhým a tretím miestom už sú o niečo väčšie, ale stále to je iba zo pár stotín sekundy. Myslíš, že tento rok na SKPčku je silná konkurencia? Tak áno, myslím, že áno. Niekedy mi ide lepšie a niekedy horšie. Je niečo, čo by si chcel vylepšiť v rámci prvej jazdy alebo aj druhej jazdy pretekov, aby si sa na Thea dotiahol a predbehol ho? Nie, nič, tak budem skúšať. Isto budem skúšať predbehnúť. No a na záver ešte otázka, ako sa ti jazdilo minulý týždeň v Česku? Dobre sa mi jazdilo celý víkend. Ďakujem ti za rozhovor. A ešte by som chcel poďakovať Juliosovi Končekovi za to, že mi dal možnosť túto celú sezónu ísť za Juko Karting.
V prvej jazde sa Viktor Kurinci nebál využívania výjazdových zón a jeho túžba tromfnúť Thea Ganadika pretrvávala po celé preteky. Ten si však držal konštantný odstup a Viktorovi Kurinci mu nevytvoril žiadnu šancu. Theo, aktuálne sme po prvej jazde, gratulujeme k priebežnému prvému miestu. Ty si nedával svojim superom prakticky žiadnu šancu, tam boli tie odstupy naozaj slušné, všakže? Ako to hodnotíš, túto svoju jazdu? Bolo to bezchybné alebo je čo zlepšovať? Bezchybné určite. Poďme teda ku koncu prvej jazdy, tam si sa snažil predbehnúť Zaru Máčádiovú z inej kategórie, ale teda štartovali ste spolu, dal si jej v podstate kolo a bola tam taká, sa mi zdalo, jemná, neviem či kolízia, ale taká chaotická situácia. Čo sa tam presne stalo? No, ona sa ma akože snažila pustiť, lebo tam boli modré vlajky, ale pustila ma zle, takže som musel prejsť vlastne troška po tráve a kúsok som aj vytlačil. Nemal si vtedy strach, že stratíš svoje prvé miesto, že to druhý dá o niečo lepšie a že ťa vtedy predbehne? Nie. OK, tak to je sebavedomie, ako sa patrí. Niečo, čo zlepšíš do druhej jazdy? Káru. Budeme držať palce, díky za rozhovor. Ďakujem. Druhá jazda už nepriniesla žiadne výraznejšie zmeny. Viktor Kurinci zajazdil najrýchlejšie kolo, no v celkovom poradí sa mu Thea Ganadika predbehnúť nepodarilo. Čo všetko môže jazdec počas pretekania vidieť na volante, aké údaje sa mu tam zobrazujú? No tak na jeho digitálnom záznamovom zariadení, ktoré teda je od viacerých výrobcov, je v prvom rade čas na kolo, ktoré sa sníma viacerými spôsobmi, ale teda je to čas na kolo. Ten prístroj potom rozpoznáva aj za sebou idúce kola a ukazuje mu tam delta čas, čiže rozdiel medzi kolami idúcimi za sebou. Ukazuje mu tam graficky aj digitálne otáčky, ktoré motor v tom danom čase má. Rovnako tam ukazuje informáciu o teplote motora. Prípadne dokáže tam nastaviť jazdec nejaké alarmy, čiže ak by prekračoval otáčky alebo prekračoval maximálnu prípustnú teplotu, tak ho zase graficky alebo vizuálne na to prístroj upozorní. No a môžeme tam mať ešte vyvedenú informáciu o teplote výfukových plynov, ktorou si jazdec dokáže ani nie korigovať, skôr kontrolovať, alebo následne pri následnej analýze sa dokáže kontrolovať teplota výfukových plynov a z toho vychádzajúca správnosť karburácie a nastavenie karburátora motora. Jazdci Rotax Minimax mali v porovnaní s Easy 60-kami v rámci kvalifikácie o poznanie jasnejšie rozdiely. I tak sa však takmer celé štartové pole zmestilo do rozmedzia 1 sekundy. Pole position obsadil Matias Drexler, za ním štartuje druhá Rozálie Rabasová a tretí Jakub Kopecký. Rozálie sa pritom medzi Matiasa a Jakuba vtisla až tesne pred koncom kvalifikácie. Jakub, najprv poďme na kvalifikáciu. Tam to dlho vyzeralo, že budeš na druhom mieste. Úplne tesne pred koncom sa pred teba dostala ešte Rozálie. Ako to vnímaš? Bol si sklamaný alebo si to doprial svojej tímovej kolegyni? No tak sklamaný jsem nebyl. Tak jako mohl to dopadnout líp, ale tak sklamaný z toho nejsem, protože jsem v závodě skončil druhej. To je veľká pravda, štartoval si z 3. miesta, o jednu priečku si sa zlepšil. Ako hodnotíš teda svoju jazdu? Bolo to dokonalé? Dalo sa ešte niečo vylepšiť? No, nebylo to úplně dokonalé. Bylo by lepší, kdybych skončil první, ale tak možná třeba v tu třetí jízdu skončím první. No. Je niečo, čo by si ešte chcel po nejakej strategickej alebo technickej stránke zlepšiť? Čo samozrejme môžeš zlepšiť? No asi rovnou od začátku začít bojovat. Samotné preteky Rozálie Rabasová neodštartovala príliš úspešne, prakticky okamžite sa prepadla na 3. miesto a boj o prvenstvo prenechala Matiasovi Drexlerovi a Jakubovi Kopeckému. V rámci prvých kôl sa dokonca prepadla až na 4. priečku a finálne skončila 5. Drexler nedal Kopeckému šancu a prvé miesto si obhájil s rozdielom 2 sekúnd. Rozália, ty si obsadila krásne 2. miesto v rámci kvalifikácie, potom na štarte sa to už hneď nepodarilo a padla si na 3. priečku, v priebehu prvej jazdy až na 4. miesto. Čo sa dialo, prosím ťa, počas pretekov? Bol tam nejaký veľký tlak alebo zo pár chýb? Asi to bylo tlakem a hrozně jsem se bála, takže... Skúsme najprv ten štart rozobrať. Tam sa vlastne čo stalo? Ťa tam zavreli alebo ako to prebiehalo? No, asi jsem pomalu zareagovala a pomalu jsem se rozjížděla. No a potom teda nakoniec 4. miesto. V druhej jazde plánuješ niečo vylepšiť? No, asi se víc soustředit a soustředit se hlavně, aby mě nikdo nepředjel a předjíždět já. V
V tejto kategórii pokračovala druhá jazda v rámci nastaveného trendu. Jakub Kopecký sa dostal opäť na druhé miesto, no na prvého Matiasa Drexlera mu chýbali viac ako 3,5 sekundy. Kategória Rotax Max Junior privítala na svojom štarte 20 jazdcov a jazdkyň z viacerých krajín. A Maximilian Sovič mal čo robiť, aby si v rámci kvalifikácie udržal prvé miesto. Kerry Jacint sa k nemu priblížil na 1/100 sekundy. Tretia štartovala Mia Zanki. Kvalifikácia, na nej si mal rozdiel medzi prvým druhým miestom 1/100, medzi prvým tretím miestom necelé 400, ty si skončil prvý. Bol to pre teba veľký tlak potom na štarte? Určite, ja som ten čas získal tak, že v kvalifikácii som sa vytiahol na rovinke za jedným chánom a tým som získal asi 10 a to mi zaistilo prvé miesto. No a tak si teda štartoval z tzv. pole position, nazvime to. Bolo to celkom náročné, tie preteky za tebou, ty si ale držal prvé miesto v podstate takmer bez zaváhania. Bol tam tlak, cítil si tlak, že za tebou sa dejú veci? No určite, boli trochu rýchlejšie ako ja. V jeden moment boli aj vedľa mňa, ale ustražil som si to. A potom, keď som prešiel cieľ, no tak som sa strašne tešil. Ďakujem celému svojmu týmu, hlavne môjmu trénerovi Marsovi Lidlovi. No a záverečná otázka, plánuješ niečo zlepšiť do ďalšej druhej jazdy? No hlavne po štarte utiec a potom už iba udržať prvé miesto. Prvé preteky tejto kategórie boli obzvlášť napínavé. Niektorí jazdci zaznamenali fyzický kontakt hneď po štarte. Rovnako hneď po štarte sa na druhé miesto prebojovala Mia Zanki, no v priebehu pár zákrút si ho Kerry Jacint zobral naspäť. Keď sa situácia okolo druhého a tretieho miesta upokojila, prešiel Jacint do útoku a čakal na Sovičovu chybu. Tá však neprišla. Práve naopak, chybu spravil Jacint, keď pred seba tesne pred koncom pustil na druhú priečku Noela Žáka. So Noel, how did this happen that you started in the 4th place and ended up in the second one? That was pretty interesting. I had the wrong pressure in the practices as well in the qualifying. That cost me a lot of tenths. And in the qualifying, my best lap was a little bit ruined because there was little incidents with a little friend. And then I was on the 4th place. And in the race, I had the pace and the pressure, and it was very easy to go to the first. No, now in the second place, but next race it will be first. Do you feel confident about your second run? Definitely, because now the pace was there and I know I can fight a lot. Druhé preteky presne ukázali, že pri stotinových rozdieloch zaváži každá chybička. V druhej jazde si prvenstvo vybojovala domáca pretekárka Mia Zanki, druhý skončil Noel Žák a Maximilian Sovič sa umiestnil až na 4. mieste. A to bolo z dnešných 5. a predposledných pretekov slovenského kartingového pohára všetko. My sa v magazíne držíme dobre nastaveného trendu predstaviť vám síce menej kategórií, ale o to viac do hĺbky. No a ktoré to budú na budúce, to zistíme, keď si nás naladíte opäť. My sa vidíme osobne začiatkom októbra na Slovakia Ringu a už pár dní potom na YouTube. Ďakujeme za váš odber, like aj zvonček. Čaute! Partnermi slovenského kartingového pohára sú spoločnosť Rikl, Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária BEMI, Lukas Stav, Steps a Ematech.